Milé dámy, vážení páni, keď sme v roku 1994 zakladali jeden klasický štandardný klub spoločenských tancov, nemali sme absolútne šajnu o tom, ako dlho a v akom formáte tento klub bude žiť. Máme tento rok 30. výročie a už nie len klasického štandardného klubu spoločenských tancov, ale svetovo raritného klubu, v ktorom tancujú ľudia bez rozdielu veku, rasy a samozrejme zdravotného znevýhodnenia. To nás nesmierne teší a všetky detaily a informácie sa dozviete v tomto krátkom a krásnom filme o našom klube. Chcel by som zvýrazniť a poďakovať, že máme novú generáciu ľudí, ktorí s veľkou láskou a nadšením sa venujú integrovanému tanečnému športospoločenskému tancu, tak ako aj klasickej disciplíne spoločenským tancom v sekciách štandardných a latinskoamerických tancov. Za posledných 25 rokov, teda od doby, kedy sme oslávili štvrťstoročnicu, sa v tomto klube veľa posunulo vpred a zmenilo. Pri klube je úžasný aktivizačný bytík, samozrejme k tomu patrí aj komunitná záhradka, všetko bezbariérovo a veľmi pekne dizajnovo urobené, v čom nám veľmi pomáhala aj naša priateľka a dlhoročná arteterapeutka klubu magistra Zuzka Pišová-Hufková-Bodiová. Vytvorili sme úžasný aktivizačný bytík pre našich ľudí so zdravotným znevýhodnením, samozrejme i komunitnú záhradku. A to všetko v časoch, keď tu vrcholil COVID a všetko bolo zatvorené. Takže nás entuziazmus, radosť a chuť nikdy neopúšťajú a dúfam, že ani neopustia. Úplnou bombou bola spolupráca s Medzinárodným ženským klubom v Bratislave, ktorý nám zasponzoroval, a to by som chcel zdôrazniť, veľmi na slovenské pomery netradičný snúzlen, teda zážitkovo-relaxačnú miestnosť, ktorú takisto uvidíte v tomto filme. Je tam vodná posteľ, vodné steny, no proste obrovský zážitok na uvoľnenie nielen ľudí so zdravotným znevýhodnením, ale i pre nás všetkých. Osobitne nás teší, keď ľudia prejavujú dôveru a podporu nášmu klubu. Nesmierne dlhé obdobie našim najvernejším sponzorom od roku 1996 je Slovenská sporiteľňa, dnes nadácia Slovenskej sporiteľni, firma Energotel a mnoho ďalších, za čo im nesmierne ďakujeme, lebo vďaka tomu otvorenému láskavému srdcu a daru pomáhať sme sa dotkli hviezd. A v neposlednom rade ja musím vyzdvihnúť našich dobrovoľníkov Vicky, Peťka, Ľudsku, Sámka, Dorotku a Sisu za to, že tento klub naozaj môže fungovať tak, ako to má v logu, 5-hviezdičkovo. Osobitne ma teší, že sme vedeli prepojiť lásku k tancu s láskou k ľuďom a preto želám všetkým, aby ich dni a životy naplňala vľúdnosť, pokoj a radosť. Za ostatných 5 rokov sa nám podarilo niekoľko husárskych kúskov. Na podnet a radu pána doktora Čarnogurského sme založili celosvetovú federáciu integrovaného tanca a tanečného športu so sídlom v Bratislave, kde je 15 krajín sveta. No a pokračovali sme v našej misii zakladania integrovaného tanca a tanečného športu v Gruzínsku, Českej republike a v Spojených štátoch amerických. Som nesmierne vďačný za skúsenosť, že môžem sa plnohodnotne na vysokej úrovni venovať spoločenskému tancovaniu pre ľudí s rôznym druhom zdravotného znevýhodnenia. Mojimi najväčšími učiteľmi života, radosti, láskavosti, vľúdnosti sú ľudia s mentálnym znevýhodnením, ktorí vždy, keď sa objavia v klube, vyjde slniečko a to vonku môže hrozne pršať alebo snežiť. No a musím povedať, že môj pohľad na moju prácu a na všetkých tu v klube veľmi výrazným spôsobom ovplyvnila a zmenila
Veronika Homolová-Tótová, s ktorou máme tu čest spolupracovať 20 rokov, ktorá ma naučila nosiť na týchto okuliaroch tzv. Filter láskavosti, pretože kto ma poznáte, som človek plný energie, entuziazmu, mám teda naozaj silný hlas, takže som sa často prejavoval aj zúrivo, aj veľmi prísne. A Veronka, keď s nami cestovala, robila film o jednej medzinárodnej súťaži na Malte, vlastne mi povedala, ako je dôležité tento filter láskavosti nosiť, ale o tom vám už povie v tomto filme ona. Osobitne by som veľmi rád poďakoval v mene mojom i v mene prezidia tanečného klubu Danube Bratislava všetkým, ktorí v našom klube ste tancovali, tancujete, za úžasnú reprezentáciu v sekcii nepostihnutého tanečného športu a spoločenského tanca, ako aj v integrovanej sekcii tanečného športu a spoločenského tanca. Dovolte mi predstaviť vám a poďakovať 3 manželské páry, ktoré sú naozaj silnými piliermi tohto klubu. Tento rozhovor prebieha na sále manželov Hatinovcov. Stojíme v klube, za ktorým sú a ktorí spolu zakladali manželia Čarnogurskí. No a veľmi pekne chceme poďakovať, že v ich misii pokračujú manželia Zaťovičovci. Ďakujeme vám ešte raz veľmi pekne a želáme vám príjemný večer, ako aj sledovanie tohto filmu k 30. výročiu založenia nášho klubu. Keď sa niečomu začnete venovať, nikdy sa dopredu nedá vedieť, ako dlho vám to vydrží. Ak však okrem prvotného nadšenia a očarenia vo vás daná činnosť budí vášeň, úctu a odhodlanie nevzdať to ani v ťažkých situáciách, stane sa to súčasťou vášho života. A ak sa pocit šťastia a naplnenia, ktoré to dáva vám, zmení ešte aj na poslanie pomoci iným, je to dokonalá kombinácia. A takýchto 25 rokov teraz oslavuje Andrej Mičunek a jeho tanečný klub Danube. Ich príbeh sa začal v jednej chladnej školskej telocvični. No tak a tu sme začínali. To sú priestory, ktorými mám citový vzťah, lebo sme museli tak narýchlo odísť z vtedajšej Juventy a prichylil nás práve Centrum voľného času Klokan. Spomínam si, že sme tu teda začínali len so zdravými detičkami. Je to presne 22 rokov, odkedy sme založili tento tanečný klub. Najskôr s cieľom obyčajného súťažného tancovania pre nepostihnutých ľudí a hneď 2 roky na to sme mali prvú skúsenosť s tancom s ľuďmi s viacnásobným postihnutím. Akustika úžasná, veľmi sviežo je tu, nie je tu teplo, čož nie je veľmi dobré, najmä v zime, keď vám sa zahrejú svaly, tak nám tu tuhli, sme všetci tancovávali a ja som učil v svetroch a v púlovroch. Aj sú z toho také fotografie smiešné. Z tejto telocvične sa po 2 rokoch tanečný klub Danube presunul inam, do ďalšej školskej telocvične. Ale okrem nej tam našiel aj spriaznenú dušu. Toto je vlastne človek, ktorý nám neuveriteľne pomohol v našich začiatkoch. My sme po 2 rokoch museli opustiť priestor na Batkovej a obrovsky sa teším, že si nám bola veľkým fanúšikom počas 10 rokov, kedy sme tu mali možnosť byť. Mne to bolo sympatické, áno, také niečo, ja som to nikdy nikde nepočula, že existuje tanec na vozíčku. Tu boli zrkadlá veľké, ale tým, že sa tu potrebuje hrať, tak sme vymysleli s pani riaditeľkou, že bude tam taká ochrana ako keby mreža, ale aby si deti neublížili, že keď hrajú do toho, môžu buchnúť, to odletí. Všetko nám tu vydržalo. Túto sálu mám asi najradšej zo všetkého z tej minulosti klubu. Toto je sála, ktoré je množstvo toho potu a tej energie a tej hudby a toho všetkého.
príjemné obzretie sa, no. Ja som rozbehol v tejto krajine a v niektorých krajinách sveta integrované tancovanie, kde patrí určite to tancovanie na vozíčku, ktoré vy monitorujete 11 rokov, kde patrí tancovanie vždy, že jeden človek má nejaký typ handicapu, to znamená nevidí, nepočuje, má mentálny handicap, má viacnásobný, čiže volá, kedy sa tomu hovorilo kombinovaný, a s ním spolu tancuje niekto, kto je bez handicapu. A toto celá tá rodina tancov sa nazýva integrované spoločenské tancovanie. Keď niečo nepoznáte a neviete si to hlavne ani predstaviť, že ste to ani nevideli, tak jediné, čo vás môže napadnúť, že no tak čo, tlačím vozík, alebo môžem niekoho potiahnuť. No tak si vytvorím predsudok, ale predsudky hneď padajú, keď tí ľudia sa prídu pozrieť, že to je jedno veľmi vyrovnané, vyekvilibrované tancovanie, kde má rovnakú úlohu a rovnako kvalitný výkon človek, ktorý má handicap alebo po slovensky postihnutie, a ktorý ho nemá. Za týmto sme už veľmi dávno, práve tým, čo sme ukázali a dosiahli, a preto si nás aj vybrali či v Hongkongu, či v Kanade, či v Spojenom kráľovstve, Veľkej Británie a dneska, na to, aby sme tam integrované tancovanie, najmä to vozičkárske, rozbehli. Takže ono, tá práca a hlavne to, čo ukážete ľuďom, to okamžite mení názor na tancovanie na vozičku. Admit you love me, and so how am I ever to know? You only tell me, perhaps. Mne dal tanec veľmi veľa, pretože dal mi možnosť poznať veľké množstvo ľudí, poskytol mi možnosť cestovať po celom svete. Naučil ma, ako sa správať, ako sa obliekať, a takisto asi najdôležitejšia vec, ktorú mi dal, je pohyb. Pretože tanec je pre mňa nielen zábavou, ale je aj rehabilitáciou, vďaka ktorej si udržujem stálu kondíciu a vďaka ktorej vlastne môžem sa posúvať ďalej. Nečakal som od tanečného športu na vozičku tú obťažnosť. Priznám sa, že vyskúšal som takmer všetky športy, ktoré sa na vozičku dajú vyskúšať, a musím povedať, že tanečný šport na vozičku je určite v prvej trojke najťažších športov, ktoré sa dajú na vozičku vykonávať. Bol to môj sen s tým, že našla som si tento klub, kde v podstate som videla v relácii jedného tanečného kolegu na vozičku, Martina Dajta, a to ma vlastne inšpirovalo, že prečo aj ja sa nevenujem tomu, a tým pádom ako v podstate ma to tak posunulo, že oslovila som pána Mičuneka a začala som tancovať. Je to také vyplňanie môjho aj voľného času, ale aj také, ako v podstate je to tá radosť, čo mi vlastne v živote spôsobuje tanec. Predtým som mala vlastne zdravých tanečných partnerov, teraz mám tiež partnera, ktorý má handicap, zrakový ako ja. Je to taká motivácia, je to viac sa spoliehame už sami na seba, predtým som sa viac na toho partnera spoliehala, že v podstate bol to profesionálny tanečník, takže som veľa vecí odkráčala a ani som nevedela ako, a teraz v podstate je to také iné, no. Vypomáhame si jeden navzájom, si myslím. Dúfam, že čo najdlhšie, no. Budem sa venovať tancu. Po presúvaní sa po rôznych prenajatých priestoroch sa pred 10 rokmi podarilo klubu s veľkou pomocou pani Marty Čarnogurskej vytvoriť si zázemie. Vrátili sa vlastne tam, kde začínali. Len už nie do telocvične, ale do priestoru, kde by ste tanečný klub asi vôbec nečakali. Do jedálne a kuchyne. Teda bývalej jedálne a kuchyne. Sa ukázalo, že je možno získať tieto priestory, ktoré boli kedysi jedálňou a kuchyňou v základnej škole. No a keďže som stavbár, tak som mu pomohla so všetkým, čo bolo treba, aby sa z tej starej kuchyne a jedálne stal takýto spoločenský priestor. My sme tento klub a toto centrum otvorili preto, aby človek, ktorý sa venuje tancovaniu,
mal aj akúsi rehabilitačno-terapeutickú časť kvôli svojmu fyzickému, psychickému zdraviu. Čiže čo tu ponúkame? Hydroterapiu v jacuzzi, kvalitné masáže, pribudla infrakabína. Máme tu arteterapie s Marianom Komáčkom. Máme tu internetovú kaviarničku na recepcii, aj v nej pracujú ľudia s handicapom. Moji priatelia tak zo žartu hovoria, keď sa hovorí, že čomu sa vlastne ten Mičunek venuje, tak hovoria, že showbiznisu a wellnessu pre postihnutých. Toto všetko by ale nebolo možné, keby neexistovali ľudia, ktorí tanečný klub počas tých 22 rokov podporovali a podporujú. Mnohí z nich sa nestali iba jednorazovými sponzormi, ale dlhoročnými spolupracovníkmi a už aj súčasťou tejto tanečnej rodiny. Tanečná sála je napríklad pomenovaná po manželoch Hatinovcoch, ktorí pomohli nielen s financiami na centrum, ale aj s nákupom špeciálnych tanečných vozíčkov či nákladmi na organizovanie súťaží. Firiem a vlastne ľudí, ktorí ich reprezentujú a ktorí klubu dlhodobo pomáhajú, je niekoľko. A práve ich priazeň a podpora pomáha tomu, aby sa tanečníci mohli zlepšovať a aby sme na Slovensku mali v tomto odvetví špičkové páry. Nebyť kvalitných ľudí v tejto krajine, my vôbec nie sme tam, kde sme. Keď som prvýkrát videla tanec na vozičku, nevychádzala som z úžasu, čo všetko sa dá dosiahnuť a dokázať. A pomáhať ľuďom s rôznymi fyzickými či psychickými obmedzeniami, radovať sa zo života a realizovať sa prostredníctvom tanca považujem za ušľachtilú vec a zvlášť v dnešnej dobe, kedy sme uponáhlaní a zameraní skôr materialisticky. Pán Mičunek túto ušľachtilú činnosť vykonáva už celé roky s láskou a jemu vlastným nadšením. A teší ma, že spoločnosť Energotel má tu česť pomáhať, podporovať, rozvíjať aktivity takéhoto druhu. Tanečný klub Teka Daňub podporujem preto aj s manželom, pretože sa nám páči práca Andreja. Je to niečo, čo tu na Slovensku chýbalo. Je to krásne, ľudské, príjemné. A vždy, keď prídeme do klubu, tak je tu veľmi krásna, príjemná atmosféra a môžeme sem prísť kedykoľvek a vždy sme tu vítaní, čo sa nám páči. A Andrej je veľmi ľudský, práca s deťmi ho baví, je to veľmi pekná práca a tým, že ja z minulosti svojej mám blízko k tancu, tak o to viac ma teší, že takéto niečo máme v Dubravke a preto to s manželom s radosťou podporujeme. Tancovanie je naozaj veľmi ťažká vec, ale krásne sa to pozerá. Obdivujem tých ľudí, čo tancujú, obdivujem Andreja, obdivujem Alenku Jagerskú a celú tú partiu, ktorá to naozaj dokáže s tými ľuďmi to, čo dokázali, že ľudia, ktorí proste možno už sa stratili v svojom živote, našli niečo, prečo môžu žiť a ten tanec ich proste drží pri živote aj tých rodičov a celú generáciu a verím, že tanečný klub Daňub nás prežije aj o niekoľko rokov. My veríme tomu, že Andrej Mičunek robí úžasnú vec, so svojimi ľuďmi pomáha tým ľuďom, aby sa cítili ako bežná súčasť života, pomáha im realizovať sa, tancujú tam aj zdraví, aj znevýhodnení ľudia a ten projekt je úžasný. Keď niekomu poviem, že čo som dosiahol aj s vozičkármi, že sú to vicemajstri sveta, víťazi svetových pohárov, že ja som zakladal tance, Veľká Británia, Kanada, Španielsko, že som prednášal v Blackpoole, to je meka tanca svetového, že som v Hongkongu ako jediný Slovák aj prednášal, aj hodnotil súťaže. Vo svete si nás obrovsky vážia ako krajinu, aj mňa. A tu mám prostredie, vďaka teda Pánu Bohu, tak dobre okolo seba, že to ma drží ako otví na Slovensku, nielen tí tanečníci, ale tí všetci, ktorí nám pomáhate. Inak by som určite zmenil domysel do Francúzska. Vždy musíte žiť pre ľudí, ktorí vám pomáhajú, vám fandia. Tanec je nielen šport, ale je to vlastne aj spoločenská aktivita. A toto spojenie vlastne toho pohybu v tých pekných priestoroch, myslím si, že to motivuje obidve strany. A toto sa mi na tom veľmi páči, že dostávajú nielen nejakú tú zručnosť, ale vlastne aj takú spoločenskú výbavu. A myslím si, že to je pre obidve stránky veľmi prospešné. Nie sme výsledkom našej tvrdej driny len, ale jednej úžasnej ľudskej a ekonomickej podpory, aj mediálnej podpory v tom, čo robíme. A to nás posúva, to nás teší. Z
Spojenie TK Danube a Slovenská sporiteľňa, mám pocit, ako keby tu už bolo odjak živa. Ja som v banke skoro 10 rokov, ale to spojenie trvá už 2 desaťročia. A aj moji kolegovia, ktorí boli predo mnou, mi vždy povedali, že to nie je ani partnerstvo, kde sme sponzor, ale že to je naozaj vzťah, ktorý je viac ako partnerstvo. Za tie roky, ako spolu s manželkou pôsobíme a spolupracujeme s klubom Danube, vidíme niektorých mladých ľudí, alebo pamätáme si, ako vyzerali a ako sa správali vtedy pred niekoľkými rokmi, 10 alebo aj viac rokmi, a ako sa správajú teraz. Teraz sa správajú ako mladí ľudia, ktorí nepociťujú zdravotné znevýhodnenie. Najdôležitejšia vec, ktorá ma oslovila, je to, že som bol na samotnom tom evente, kde vlastne som videl naozaj tú prácu toho integrovaného tancovania na základe tej emócie, ktorú som tam v tom momente prežil, ktorá sa nedá opísať. Je to také, že mal by to človek zažiť. Je to proste nádhera. V klube teda pôsobím asi cca, 15 rokov aj s prestávkou. Neviem si predstaviť život bez tanca, preto som sa aj k nemu vrátila, lebo tie roky, asi to bolo cca 6 rokov, čo som vôbec netancovala, tak mi strašne tanec chýbal. Klub sa stále rozvíja, stále sa vymýšľajú nejaké nové veci, stále napreduje a naozaj sa venuje veľmi vynikajúcej veci, ako je teda práca s tými mentálne postihnutými, alebo teda aj s vozičkármi. A to naozaj oceňujem a myslím si, že čím viacej projektov a čím viacej nových nejakých vízií a nápadov príde, tak tým lepšie. V lete sme pre našich kolegov z banky robili letné športovky a pozvali sme TK Danube, Andreja Mičuneka a jeho 2 páry, aby ukázali našim ľuďom, ako vyzerá tancovanie na vozičku. A tí ľudia prestali dýchať, keď uvideli tie 2 páry tancovať. Mysleli si asi, že prídu nejakí ľudia na vozičku a niečo ukážu, ale tá energia, to, ako tancovali, ako mnohí za mnou prišli a povedali, že mali zimomriavky, že to bol najsilnejší zážitok, že to videli, ako to naozaj naživo je. A verím tomu, že tí naši kolegovia si toto zapamätajú na veľmi, veľmi dlho a vždy budú vedieť, že sa to dá robiť na veľmi vysokej úrovni a že naozaj je to úžasný zážitok. Musím povedať, že je úžasné, že tá podpora je silná. No. Naozaj som ja Slovensku a ľuďom tu hlavne aj tak veľmi vďačný, že sme tu mohli tak výraz, že náš na svetový rozmer. Náš Maťo tancuje zhruba 18 rokov v tanečnom klube. Zo začiatku to boli iba také tanečné semináre, také 3-mesačné kurzy. A Martina tak veľmi ten tanec chytil a tak ho zaujalo, že proste sme sa rozhodli spoločne, že bude chodiť aj mimo týchto tanečných kurzov, čiže vlastne už mnoho rokov chodí minimálne 2-krát týždenne na tréningy a naplňa to jeho život. Martin urobil veľmi veľký pokrok tým, že on má mentálne postihnutie, tak práve ten tanec spôsobil na rozvoj jeho osobnosti, celkovo na vystupovanie, ale nielen fyzické, ale aj psychické, také sociálne zručnosti získal. No a ten tanec ho tak potil, jemu sa stala taká vec, že ochorel, veľmi ťažko ochorel a vlastne ten tanec ho držal úplne pri živote. On si hovoril, musím zvládnuť tú liečbu, musím zvládnuť ten boj, to bolo v roku 2011. A my sme videli, že vlastne ten tanec to je taká obrovská motivácia pre neho, že nakoniec to dokázal, zvládol, dneska je znovu začlenený do života a on ten tanec miluje, ale nielen tanec, on tu má množstvo kamarátov, má veľmi rád pána Mičunka, považuje ho za svojho priateľa, takisto aj my, celá rodina vlastne, tie vzťahy sú také nadštandardné, proste nie je to len o tanci, ale je to vôbec aj o priateľstvách, o vzťahoch, o samých dobrých veciach. Od tejto sezóny sa k tanečnému klubu Danube pripojila aj veľmi uznávaná učiteľka tanca s očami takmer farby fialiek a nákazlivým krásnym úsmevom Elenka Jágerská. Integrované tancovanie jej opäť potvrdilo to, čím žije celý svoj profesionálny život. Že tanec, to je najmä radosť.
Je to pre mňa zase také obohatenie mojho možno životného poslania, pretože naozaj sa venujem už veľa rokov tancu. A táto skupina, či sú tu postihnutí telesne alebo mentálne, sú zase takým rozšírením znova tohoto repertoáru. Ja si myslím, že je to úplne skvelá vec, že každý má šancu robiť to, čo ho teší. Tanec je radosť, tanec je eufória, tanec je proste pocit šťastia. Tú radosť, ale aj drinu a odhodlanie je na tanečníkoch vidieť pri každom ich vystúpení, pri každom tréningu a nácviku choreografie. Tanec ich naučil používať krídla, o ktorých predtým možno ani netušili, že ich majú. Love somebody the way I love